Partneri relácie DF Partner, Molpir, JBL, Topspol a Slovakia Ring. Túto reláciu vám prináša nová Škoda Kodiaq. Túto reláciu vám prináša cestovná kancelária Hydrotour. Túto reláciu vám prináša nová Kia Rio. Vítajte po Veľkej noci pri sledovaní autosalónu. Takto na začiatku relácie sme sa vám zvykli prihovárať dvaja s kolegom Vladom Janku. Ale Vlado sa vám už neprihovorí. Život a osud to zariadil ináč a Vlado sa už preváža po nebeských diaľniciach. A posledné auto, ktoré stihol pre vás otestovať a vyskúšať, bol Renault Grand Scenic. A tým aj dnes začneme. Vlado, vďaka ti za všetko. Ak by som mal zájsť ďalej do histórie, tak jednopriestorové veľké limuzíny, tzv. MPV, boli kedysi dominantné iba v Amerike, teda v Spojených štátoch. Renault bola prvá európska značka, ktorá ich priviezla aj sem k nám, na náš kontinent. Začalo to Espasom a potom, čuduj sa svete, aj menšou verziou Scenicom. Dnes tu máme štvrtú generáciu. Pochopiteľne, s tými prvými nemá absolútne nič spoločné. Ani technikou, ani tvarmi. Scenic vlastne od svojej druhej generácie prichádza s dvoma typmi karosérie. Tou základnou, čo je také normálne MPVčko, a potom predlženou, ktorej sa hovorí Grand Scenic. Po tento stĺpik je vlastne auto zhodné. Tvarmi, technikou. Ale táto časť je predlžená, v podstate o 24 cm, širší aj rázvor a toto je auto už naozaj pre rodinu. Základný objem batožinového priestoru je v tomto prípade 596 litrov. Hovorím v tomto prípade preto, pretože toto je 7-miestná verzia. Ten zadný rad sedadiel je ponorený vlastne pod spodnou priečkou batožinového priestoru. V porovnaní so základom je rázvor osy kolies Grand Scenicu o 70 mm väčší. Takže tu už naozaj nie je problém sadnúť si pohodlne do druhého radu sedadiel a tento rad je ešte posuvný a naklápateľný. Každý si tu nájde polohu. Sem, keď sa posadíte a sedeli ste v niektorom inom Renaulte novej generácie, hneď ste doma. Čo však nie je zlé, pretože viete, kam siahnuť, ale viete aj, že spracovanie týchto materiálov je na vysokej úrovni. Technika je tu skutočne nadčasová, veď Arling druhej generácie bol jeden z prvých nositeľov tej myšlienky tabletov v automobiloch. Samozrejme, treba si na to zvykať, ale ak už raz zvládnete tú techniku a zvládnete, ako ho obslúžiť, máte z toho radosť. Nastavenie jazdného módu, to je už známa vychytávka. Ale ak si ho zapojíte, tu v zápätí sa spustí masážna funkcia vodičovho sedadla. Príjemné. Tak, ideme jazdiť, ale než pôjdeme na normálne cesty, využijeme skutočnosť, že sme v centre bezpečnej jazdy a máme tu postavený slalom. Totiž, Scenic má jednu špecialitu, ktorou sú 20-palcové disky. Zásadne 20-palcové, iné si ani nemôžete objednať s týmto autom. Vyzerajú veľkolepo, ale čo to spraví s jazdnými vlastnosťami? Totiž, pneumatiky priradené k týmto diskom majú rozmer 195 na 55, to znamená, že kolesá sú užšie než tie, ktoré sa dnes zvyčajne nosia a sú dosť vysoké. A tak som bol zvedavý, že čo to spraví práve v takomto slalome. Podrží to? Tvorcovia a technici z Renaultu tvrdili, že nastavili podvozok tak, aby to udržalo. A za bežných okolností to ide. Takže majú pravdu. Môžeme ísť na cestu.
No a 110-koňový motor v takomto, dá sa povedať, väčšom aute? Dá sa. Neviem, čo by to spravilo so 7 pasažírmi, ale aj tak 7 dospelákov v tomto aute, to je nereálne. Povedzme si, že ten tretí rad je naozaj iba pre deti. Mám teraz zaradený 6. rýchlostný stupeň. Idem trochu rýchlejšie, než je tu povolené na tejto okresnej ceste, ale auto má stále chuť zrýchlovať, stále má tendenciu ťahať. Takže určite ani na diaľnici to nebude nejaká spomalovačka. Priemerná spotreba, ktorú udáva výrobca, 4 litre na 100 km, samozrejme tiež nie je reálna. Ale pod 6 litrov, za tých 5,5 sa dá jazdiť s týmto autom. A myslím si, že to je dobrá hodnota. Čujete? Parížske automobile nové... Nervus. Je tu jar a oteplilo sa. S teplým počasím pribúdajú na cestách aj motorkári. Ale páni, zbystrite pozornosť. Počúvajte, čo vám hovorí Michal. Čaute. Teplotky cez 15, takže hurá, ide sa jazdiť. Buďte hlavne opatrní, už túto sezónu niekoľký sú není medzi nami. To mám vždycky najmenej rád na začiatku a vždy to je, takže dávajte si pozor. Prvá vec, postarajte sa aj o motorku. Aj tá možno 2-3 mesiace nič nerobila, takže venujte jej trošku lásky. Druhá vec, musíte sa rozhýbať aj vy, postarajte sa aj o seba. Keď ste na tom 3 mesiace nesedeli, ste drevení, ja som takisto drevený, čiže zás niekde na parkovisko, trošku citlivé práce so spojkou, zase s plynom, s brzdou, trošku sa rozhýbať aj to telo, človek si od toho odvykne a cíti sa taký drevenejší, ale preto sa rozhýbte. Aj keď sa náhodou capnete o zem, bude to v minimálnej rýchlosti, žiadny borec za vami vás neprejde, takže dajte si aspoň 20 minút niekde na rozhýbanie. Potom húra na cestu. Dávajte bacha, tí, čo sú v autách, už si zase odvykli, že my maličkí s motorkami sme zase na cestách. Keď som v aute, čo je malé, to je ďaleko. Ej, motorka je malá vždy, takže treba rozmýšľať za všetkých, kým si zase na to zvyknú, že sme tu. Na ceste, častokrát na jar, je to špinavé, je tam štrk, nejaké rôzne veci. Netreba sa zase toho strašne báť, radšej zabudnite na nejaké vyhýbáky alebo niečo podobné. Skrátka, keď vidíte nejaký bordelík, radšej to prejdem, tá motorka zapracuje pod vami a pokiaľ to fakt není obrovské pieskovisko, tak tam neláhnete. Ale rátajte s tým, že kraje cesty sú špinavé, takže pozerám na to, čítam tú cestu, čítam aj tú premávku. Netreba zás byť taký, že hurá, leto, idem do toho, hneď knedlím. To není ono, hej. Radšej menšie otáčky, menšia rýchlosť, skrátka viacej pohodky do toho a buďte rozmaznaní. Nechoďte, keď je 5 stupňov vonku. Na čo? Hej, vymrznete na tej motorke, chrbát odchádza, kolena odchádzajú a počkajte si na to pekné počasie. Potom si to užijete a ten rozbeh musí byť pekne, vždy jak na motorke. Citlivý a s rozumom. Niekedy boli kupátka vlastne dvojdverové auta takého športovejšieho strihu. Boli to krásne, ale malé praktické auta. A tak automobilky prišli na to, že môžu získať klientov vtedy, keď z týchto aut urobia také univerzálnejšie. Čiže zachovali siluety kupé a pridali zadný pár dverí. Úlohou klasického kupé plní v Audi model A5.
A5 Sportback. To je jeho praktickejší klón, pretože pribudli zadné dvere, ale tá praktickosť je aj v tom, že oproti klasickému kupé je toto auto dlhšie. Narástlo o 60 mm oproti klasickému kupé, má 4733 mm, ale tých 60 mm sa podarilo dostať aj do rázvoru, čiže ten rázvor má teraz 2824 mm. Ostala silueta kupé, za BS tlpíkom klesá prúdko tá strecha, takže je to naozaj na prvý pohľad ako kupé. Nová generácia A5 Sportback prichádza po 7 rokoch. Prichádza s takými zmenami, ktoré sú viditeľné. 6-uholníková predná maska, LED matrixové svietenie, ale aj nové prelisy na prednej kapote. Napriek tomu, že ako sme už hovorili, za B stĺpikom sa strecha prudko zvažuje, tak vnútri je dostatok priestoru pre 4 dospelých pasažierov. Dostatok priestoru nad hlavou, na nohy, na ramena. To, že aj napriek zvažujúcej sa streche je tu veľký priestor pre hlavu, aj pre vyšších pasažierov, je to vďaka tomu, že sa sedí veľmi nízko. Čiže jediný problém môžu mať trošku starší ľudia sa sem dostať, ešte väčší vystúpiť, ale na druhej strane tak luxusne sa tu sedí, že sa vám ani vystúpiť nechce. Za volantom úžasné, skutočný luxus, prémiová značka, mimoriadne materiály, fantastické spracovanie. Pribudol virtuálny kokpit, ten digitálny displej, s ktorým sa viete vyhrať nenormálne. Pribudla 12,3 palcová obrazovka farebná. Bohužiaľ, tak ako bolo u Audi zvykom, nezasúva sa, je tu napevno, ale všetko môžete cez ňu nastaviť pomocou MMI rozhrania, pomocou tohto kolečka, touchpadu, dokonca pri SMS-kách si môžete písať na to, alebo pomocou kreslenia písmen viete vyhľadať v telefónnom zozname meno. Takže naozaj perfektná vec. Pri novej generácii A5 Sportback aj coupé sa Audi vzdalo 6-valcových benzínových motorov. Jediný 6-valec pre benzín je vyhradený pre top verziu RS. Pri dieslových motoroch 6-válec ostal, pri 3-litrovej verzii. My máme k dispozícii takú tú zlatú strednú klasiku, čiže 2-liter, 140 kW, 190 koní, krútiaci moment 400 Nm. To naozaj cítite, keď zošlapnete ten plynový pedál, veď z 0 na 100 toto auto dokáže za 7,4 sekundy, čo sú úžasné hodnoty. A podľa výrobcu aj pri veľmi priaznivej spotrebe, kombinovanú spotrebu udáva výrobca 5,7 litra nafty na 100 km, čo nie je zlé, čo je výborné, ale keď jazdíte tak svižnejšie, tak tá spotreba ale aj tak neprekročí 6,5 litrovú hranicu. Takže aj to sú úžasné hodnoty, veď na jednu nádrž vy viete prejsť takmer 1000 km, čo je skvelé. Skvelé sedí toto auto na ceste aj vďaka pohonu quattro. Nie je to už permanentné quattro, tak ako sme boli zvyknutí pri Audi, ale je to nový pohon quattro. Audi o ňom hovorí, že je to quattro permanentne pripravené na to, aby vám pomáhalo. Čiže viac menej ide o to, že ono odpája jednu nápravu. Nie elektronika nepripája, ale práve odpája. V prípade, že je potrebná, že tá adhézia a podmienky sú také, tak ju v milisekundách zase pripája. Má to vplyv na zníženie spotreby a Audi tvrdí, že bežný vodič ani nemá šancu spoznať, či je toto pôvodné quattro alebo takéto nové. No toto jazdenie, to je za odmenu, to je paráda, naozaj je to prémiovka a niečo vyčítať tomu autu. No, jedine, čo sa dá tomu autu vyčítať, je to, že bežný človek sa k nemu asi tak rýchlo nedostane. Na ostro sme vyskúšali aj Audi reklamný slogan. A my si teraz vyskúšame tento dištančný tempomatík, ktorý spolupracuje s DSG prevodovkou automatickou, čiže auto by malo spomaliť, zastaviť, prípadne udržiavať vzdialenosť. Takže teraz si navolíme rýchlosť, navolíme si odstup, dáme si taký kratší, pokojne môžeme dať ruky dole z volantu a Audinka si sama šoferuje. Treba mať len dôveru k tomu, naozaj to funguje, len netreba sa báť. Takže úplne samo. Teraz auto samo, úplne samo brzdí, musím schytiť riadenie už. Dobre. Auta pred nami sa pohyňajú. Tak
Naštartuje to sa samo, len ťukneme do plynu a ideme. Skvele, skvele. Takto sa dá normálne čítať novinky. Úžasné. Na ženevskom autosalóne mala premiéru druhá generácia Volvo XC60 a priniesla ďalší pokrok v bezpečnostných systémoch. Napríklad, keď aj napriek núdzovému brzdeniu hrozí kolízia, asistent riadenia upraví smer vozidla. Pilot Assist je systém poloautonómneho riadenia fungujúci na dobre značenej ceste až do rýchlosti 130 km za hodinu. Aj známy systém pozorovania mŕtvého uhla dostal nové funkcie. Nie len, že sleduje autá, ktoré vás predbiehajú a upozorní vás na ne pri zmene jazdného pruhu, ale teraz v prípade nebezpečenstva kolízie nasmeruje vozidlo späť do pruhu, v ktorom ste išli pred vyhýbacím manévrom. Nová XC60 síce ešte neabsolvovala oficiálne skúšky NCAP, ale vo Švédsku si ju už preverili. V materskej automobilke okrem klasických nárazových skúšok skúmali aj odolnosť karosérie pri prevrátení. Vozidlo vymrštili rýchlosťou 30 míľ, teda približne 48 km za hodinu. Nasledovalo niekoľko hororových kotrmelcov a nič. Kabína zostala neporušená, aj figuríny v nej. Volvo tak dokumentovalo, že aj s novými modelmi pokračuje v tradícii výroby maximálne bezpečných automobilov. Napokon už sa blíži rok 2020 a to je termín, od ktorého by už nemal v novom Volve utrpieť smrteľné zranenie žiaden pasažier. V automobilke to chcú dosiahnuť bezpečnou konštrukciou vozidiel, ale aj aplikovaním elektronických systémov, ktoré by mali zabrániť havárii. Na minulú súťaž ste mali napísať A. Kodiaq je momentálne najväčšie SUV zo Škodovky. Ceny dnes získavajú Milan Andrako, Marek Kasper, Martina Kráľovičová, Peter Heteš a Ján Ďurík. Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja Castrol od DF Partner, autorizovaného distribútora značky Castrol na Slovensku. Ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport. Aditíva STP na prečistenie palivového systému a zníženie spotreby paliva. Poukaz na kurz v Centre bezpečnej jazdy spolu s výukovým DVD. Alebo mini slúchadlá JBL so skvelým zvukom. Cenou mesiaca od Molpiru je 8-palcový multimediálny tablet na opierku sedadla. Napíšte nám, či má Renault Grand Scenic aj 7-miestnú karosériu. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru, písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. To je Opel Mokka X a môj kolega vám už jednu predstavil. Bola tmavá a pod prednou kapotou mala naftovú 1.6. Opel však do svojho obľúbeného crossoveru montuje aj benzínovú 1.4, preplňanú turbodúchadlom. Naftový motor a benzínový motor vizuálne nejako nerozpoznáte. Oplacka 1.4 je celkom vydarený motor a nie je to žiaden asket. Má výkon 112 kW a keď mu budete poriadne šlapať na krk, tak sa dostane spotreba až k 10 litrom. Tým sa vlastne vyšplháte až na mäskú spotrebu tohto vozidla. Obe auta sú rovnaké. Majú vyššiu svetlú výšku, jazdia na 18-palcových kolesách, ktoré sa hodia aj do mesta, aj do ľahkého terénu. Na správanie sa tejto verzie Mokky X v teréne som sám zvedavý, tak sa poďme na to pozrieť. Auto to naozaj nie je primárne určené do terénu, veď kto by zobral takéhoto nalešteného krasavca do blata a
trápil ho krížením náprav, to veru nie. A dokonca ani ten pohon nie je na to určený. A tá svetlá výška naozaj nie je až taká vysoká, aby ste si mohli z tohto vozidla robiť tvrdý offroad. Mokka X má celkom robustný podvozok, aj keď na výrazné preprúženia to určite nie je postavené. A v momente, keď sa karoséria začne trápiť pri väčších terénoch, tak počuť vrzganie, čo je znak toho, že tá konštrukcia karoserie nie je až taká tuhá, nie je postavená na jazdu v tvrdom teréne. Mokka X v teréne nám ide o to, ako sa správa tá benzínová motorizácia. Sily má na rozdávanie, pokojne by sa uživila aj v naozajstnom terénnom aute. Bez pochyb sú obrovskou výhodou Mokky jej kompaktné rozmery, a to aj v meste pri parkovaní, alebo pri jazde takýmito veľmi úzkými poľnými cestami. S nejakým veľkým SUVčkom by sme tu museli manévrovať s oveľa väčšou presnosťou. Zatiaľ čo s Mokkou to ide hravo. 1.4 agregát je spriahnutý s automatickou 6-stupňovou prevodovkou, čo je obrovská výhoda práve v preplnených mestách. Týždeň musíte riešiť. Netrápite svoju ľavačku. A prevodovka radí hladko. Veľmi dobre. Je výborne sprevodovaná. A žiadne slabiny nevykazuje ani pri jazde na nespevnenom povrchu. Keby som si osobne mal vybrať špecifikáciu Mokky X, tak by som si zrejme vybral práve túto 6-stupňovú automatickú prevodovku. Dosť bola blata. Ideme späť na cesty. 112 kW. Celkom dobrý posed. Aj keď vzadu, ako som si všimol, je dosť málo miesta pre dospelého človeka, to nie je ideálne miesto na dlhý výlet. Nemôžem si pomôcť, tieto poľné cesty Mokka X sedia. Asi si kúpim chatu niekde na kopaniciach. Je to talentované auto. Aj do blata, aj do mesta. Mestský crossover. Podvozok je aj na asfaltovom podklade celkom dobre čitateľný. A to aj na priečných nerovnostiach, ktoré sa nachádzajú v zákruť a neodskakuje. Napriek tomu, že práve v teréne som cítil jemnú nervozitu toho podvozka, ale je to dané tým, že ten rázvor je relatívne krátky. Práve to však niekedy pomáha v ťažšom teréne. História si pamätá autá, ktoré mali oveľa menšie motory a boli v teréne perfektné. Otázka bola, hodí sa táto benzínová verzia do terénu? Na chatu, do mestskej džungle určite áno. Obmedzí vás vyššia svetlá výška, ktorá nie je až taká vysoká ako pri terénnych autách, ale motor to určite zvládne. Takže hodí. Nezabudnite súťažiť. Keď má Renault Grand Scenic aj 7-miestnú karosériu, napíšte do SMS-ky písmeno A, keď nemá, píšte B. Dovidenia o týždeň, priatelia. Partneri relácie DF Partner, Molpir, JBL, Topspol a Slovakia Ring. Túto reláciu vám priniesla nová Škoda Kodiaq. Túto reláciu vám priniesla cestovná kancelária Hydrotour. Túto reláciu vám priniesla nová Kia Rio.